IKEA práve vyšla na trh s kopou nových produktov pre rok 2023 a ja som sa rozhodla tie najzaujímavejšie vám dnes predstaviť. Ak ste tu noví, ja som Kay, vítajte na mojom kanále. Ak sa vám takéto videá páčia, hoďte mi sem like alebo odber. A teraz dosť bolo rečí, poďme rovno na to. Ako prvú vám chcem ukázať modulárnu pohovku zo série Yatebo, s ktorou IKEA prichádza na trh a hneď si získala moju pozornosť. Naozaj na prvý pohľad. A priznám sa, že hneď ako ju naskladňa, tak sa na ňu pobežím do predajne aj pozrieť. Momentálne je totiž ešte nedostupná, ale už ju vidím ako novinku. Sú to modulárne pohovky, takže ich veľkosť, aj rozloženie, farbu, čokoľvek si viete úplne nastajlovať podľa seba. Je už len na vás, či si zvolíte jednu veľkú pohovku, alebo si vytvoríte niekoľko menších oddychových zón. Plus, ak sa v budúcnosti rozhodnete pre zmenu alebo sa vaše potreby zmenia, vždy si viete 1-2 moduly dokúpiť. Pohovka má jednoduchý tvar s čistými líniami a disponuje praktickým úložným priestorom pod sedadlom, kde si môžete uložiť veci ako deky, vankúše, spoločenské hry, čokoľvek. Jednotlivé moduly vyzerajú dobre zo všetkých strán, takže pohovku môžete umiestniť pozdĺž steny, rovnako ale aj do stredu miestnosti. Poťah je vyrobený z mäkkej polyesterovej tkaniny s plsteným vzhľadom, pripomínajúcim Manchester. Veľkou výhodou je, že je snímateľný a možno ho teda prať v práčke. K dispozícii je hneď v troch farebných prevedeniach, ale vám musí byť úplne jasné, že mňa si získala tá zelená, ktorá mi evokuje obývačku z 50. rokov. Ďalšou štýlovou novinkou je kreslo Hauberg s podnožkou v zlatohnedom prevedení. Hauberg má príjemný a nadčasový dizajn, ktorý pôsobí útulne a zároveň elegantne. Funkcia otáčania umožňuje väčšiu flexibilitu, napríklad ak sa chcete otočiť a ľahko dosiahnuť na knihu či obľúbený nápoj. Spolu s podnožkou zaručia absolútny komfort a uvoľnenie. Podnožka zároveň funguje aj ako sedadlo, čo je praktické, keď máte na návšteve pár priateľov. Ak ale rovnako ako ja nie ste práve fanúšikom koženého dizajnu, IKEA prichádza aj s látkovou verziou pre nás, a to hneď v dvoch farbách. Klasická sivá do každej domácnosti, alebo inšpiratívna moderná červeno-hnedá, ktorá je teraz in. Látková verzia je navyše cenovo oveľa priateľnejšia ako tá kožená. Séria chylistran nám prináša nové možnosti v umiestnení viacerých rastliniek tak, aby sme sa mohli obklopiť zeleňou ešte jednoduchšie. Vďaka systému upevnenia pomocou háčikov je vytvorenie si visiacej záhrady úplnou hračkou. Čo tak si vytvoriť bylinkovú stenu priamo v kuchyni alebo na balkóne? Vybrať si môžete z klasickej celobielej varianty, alebo môžete skúsiť novinku, ktorou je zlatomodrá kombinácia. Ja osobne som absolútny blázon do vás zo série Kunstful. Momentálne vlastním zelenohnedú variantu, ktorú ste už videli v minulých videách, ale táto hnedá novinka je očarujúca. Táto séria je navrhnutá talentovanou dizajnérkou Ilse Crawford a vyzdvihuje prirodzenú krásu kvetov. Vázy sú vyrábané z fúkaného zvyškového skla s čistými tvarmi a hmatateľnými materiálmi, aby sa dali zaradiť do akejkoľvek domácnosti. Krúžky v spodnej časti držia stonky v požadovanom uhle a vytvárajú priestor medzi kvetmi tak, aby sa nenahrnuli všetky na jednu stranu. Naozaj premyslený kúsok. No a čo táto novinková váza s unikátnym dizajnom a nádhernej farbe skla pripomínajúca perly alebo dúhu? Slúži aj ako váza, ale aj ako dekoratívny prvok domácnosti. Viem si predstaviť, ako na slnku hádže na stôl hravé farebné tiene. K dispozícii teraz v dvoch veľkostiach, malá za 14,99 a veľká za 29,99. A teraz niečo z úplne iného súdka. Pretože tieto keramické kamene, ktoré majú hneď dve využitia, sú niečo, čo sme v IKEA doposiaľ nevideli. Môžu slúžiť ako nástenný dekoračný prvok zavesený na stene, alebo aj ako dekor položený na stole. Vďaka jedinečnému tvaru, ale môžu slúžiť aj ako misky, či už na šperky, alebo iné drobnosti. Nádherný organický prvok, ktorý pritiahne všetky pohľady. Set dvoch kusov teraz nájdete v IKEA len za 16,99 a ja si asi do košíka jednu sadu prihodím, keď sa najbližšie do IKEA dostanem. Ak rovnako ako ja pracujete aj z domu, IKEA sa rozhodla nezaostávať ani v tejto oblasti a prináša nám hneď niekoľko noviniek. Napríklad tento stojan na monitor alebo notebook z brezovej dyhy. Zaujímavosťou je, že stojan môžete využiť hneď niekoľkými spôsobmi. Ako pevnú policu na odkladanie drobností alebo klávesnice, ale aj ako dve samostatné podpery, ak potrebujete viac menšieho úložného priestoru.
alebo ako jednu vyššiu pevnú podperu. Takže máte vlastne 3 možnosti prispôsobenia si ho podľa svojich potrieb. Takýto stojan je krásny a praktický detail, ak potrebujete ušetriť priestor a zorganizovať si pracovný stôl. Navyše, ako viete, umiestnením monitora do správnej výšky znížite namáhanie chrbta i ramien. Zo série Vatenkár vám musím ukázať túto policu, ktorú úplne jednoducho priskrutkujete priamo na dosku stola. Milujem toto riešenie, nakoľko nemusíte nič vrtať či pribíjať alebo podobne. Úplne si viem predstaviť, ako si na túto poličku esteticky uložím rôzne farebné nádobky s malými somarinkami zo stola na perá, ceruzky, spony a podobne, alebo to doplním nejakými rastlinkami. Police možno nastaviť až v 3 rôznych polohách a na výber máte teraz 2 základné varianty. Bielu a čiernu, každá po 14,99. Verím, že panely z Cadiz netreba nikomu predstavovať. Tento rok však známemu nástennému panelu pribudne aj voľne stojaci. Tento slúži ako predeľovací paravan do vašej domácej kancelárie, ale rovnako dobre vám poslúži aj napríklad v kuchyni, nakoľko si vďaka nemu viete zorganizovať svoj úložný priestor. IKEA je majster na organizáciu. Nástennú verziu tohto panela má priateľ v kancelárii rovno niekoľkokrát, no a táto stojaca je skvelou variantou, ak chcete mať všetko po ruke bez toho, aby ste museli vrtať do steny. Poslednou vecou, ktorú vám chcem ukázať zo sekcie Home Office, je tento krčnobedrový vankúš pre pohodlné a ergonomické sedenie. Vďaka podpornej pamäťovej pene a nastaviteľným popruhom si ho viete prispôsobiť, ľahko si ho so sebou môžete vziať kamkoľvek, napríklad aj na dlhé cesty v aute. Veľkou výhodou je, že poťah sa ľahko sníma a dá sa teda prať v práčke. Takže dosť bolo bolavých krížov a hrbenia sa za počítačom. Nesmieme samozrejme vynechať ani novinky, ktoré sa týkajú kuchyne, šálok a pohárov. Tento rok totiž IKEA prichádza na trh hneď s niekoľkými novinkami, ktoré stoja za zmienku. Napríklad tieto veselé farebné poháre, vďaka ktorým už nebude žiadne prestieranie nuda. V sade nájdete hneď 4 krásne farby, ktoré využijete, či už pri letnej grilovačke, alebo aj na každodenné použitie. Na čo nosiť ružové okuliare, keď môžete mať farebné poháre? Táto novinka je jedným z mojich favoritov. Nádherné poháre s dvojitými sklenenými stenami, ktoré sú ručne fúkané. Okrem ich prémiového dizajnu vám dvojité sklo ochráni ruky pri príliš horúcom alebo naopak príliš studenom nápoji. Obávam sa, že túto sadu pohárov budem potrebovať. Ak ste fanúšikom nadčasového dizajnu, nesmie vám uniknúť táto novinka. Tieto poháre v nádhernej hnedej farbe, ktorá, ako sa zdá, dominuje v IKEA novinkách do kuchyne pre tento rok, nájdete teraz na predajni a set z 4 stojí iba 5,50. A keďže som vám už naznačila, že hnedá farba je v kuchyni trend na tento rok, nedá mi nespomenúť vám sériu Farklar, ktorá prichádza práve s touto novou farbou. Či už sa rozhodnete pre taniere, misky či šálky, garantujem vám, že nestúpite vedľa. Ich jednoduchý dizajn sa skvelo kombinuje s akýmkoľvek iným riadom a tak je len na vás, ktorý typ produktu sa rozhodnete vymeniť za nový. Dozy zo série Korken netreba nikomu predstavovať. Novinkou sú ale ich nové dizajny, vďaka ktorým si viete vašu kuchyňu či špajzu nádherne oživiť. Doza má vzduchotesný vrchnák, vďaka ktorému je ideálna aj na skladovanie domácich džemov, sirupov alebo zaváranin. Rovnako v nej však môžete skladovať aj suché potraviny, ktoré si tak dlhšie zachovajú svoju vôňu a ich ostatné vlastnosti. Vďaka priehľadnému dizajnu, na ktorom si IKEA zakladá, vždy ľahko nájdete, čo práve potrebujete. Ja mám v týchto dozách napríklad cereálie, alebo som do nich skúšala pripraviť aj nakladaný hermelín. A rozhodne vrelo odporúčam. IKEA je preslávená svojimi úložnými boxami a krabicami a tento rok prichádza hneď s niekoľkými novinkami. Napríklad tieto škatule s kovovými uchytkami zo série NIM v 2 farebných prevedeniach. Či už sa rozhodnete pre elegantnú čiernu verziu alebo sivozelenú, nemáte čo pokaziť. Kovovými uchytkami navyše IKEA tentokrát myslela aj na praktickosť používania, keďže škatule za ne môžete z komody ľahko vytiahnuť. Novinkou sú aj polopriehľadné stohovateľné boxy. Ľahko tak vidíte, čo je vo vnútri a nájdete to, čo hľadáte. Veci sú chránené pred nečistotami a prachom. Rukovete majú zapustené a tak môžete na seba ľahko postaviť aj niekoľko boxov rôznych veľkostí. Vďaka polypropylenovému plastu, z ktorého sú tieto boxy vyrobené, sa dajú použiť kdekoľvek v domácnosti, dokonca aj vo vlhkých miestnostiach ako kúpeľňa. Ideálne sú na všetko od oblečenia, hračiek, elektroniky až po náradie.
Pozor, čo sa mne veľmi páči, okrem toho, že sú neuveriteľné praktické, výborne sedia aj do najznámejších úložných IKEA sérií, ako sú Besta alebo Kallax. Nesmrteľný luster Sinnerling prichádza s dvomi ďalšími variantami. Niet pochyb, že návrhárka Ilsa Crawford týmto dizajnom naozaj trafila klinec po hlavičke. Do ponuky IKEA prichádza teda stolová varianta, ale aj stojaca lampa. Tienidlo je ručne pletené z bambusu. Tento prírodný materiál dodáva miestnosti teplú, útulnú atmosféru a na stene vytvára hravé, dekoratívne vzory. A nakoľko luster Sinnerling sama vlastním, musím toto tvrdenie potvrdiť. Stojaca lampa je doplnená čiernymi kovovými nohami, ktoré počiarkujú jej čistý nadčasový dizajn. Stolová verzia je ľahko stmievateľná otočením spínača a jej veľkou výhodou je, že lampu môžete pripojiť k zdroju napájania a batérie nabíjať vďaka priloženému USB káblu. Nová séria s názvom Pilblix nám predstavuje hneď dve nové svietidlá. Závesné stropné, z matného ručne fúkaného skla a zlatého kovu, ktoré je nádherným dekoratívnym prvkom aj samé o sebe. Jeho moderný a zároveň nadčasový dizajn je inšpirovaný tradičnými švédskymi lampášmi. Sériu však doplňa nemenej zaujímavá stolová lampa, ktorá ma úplne očarila možnosťou zmeniť si jej vyskladanie podľa svojho vkusu či miesta umiestnenia. Doplnená je o jemnú zelenkavú farbu, ktorá jej dodáva kreatívny a hravý nádych. Viete, že ja farby milujem. Táto lampa bude rozhodne šperkom vo vašej domácnosti. Detské koberce v IKEA patria už tradične k výbornej voľbe, čo sa kvality a ceny týka. Množstvo už existujúcich dizajnov tento rok doplní napríklad koberec v tvare šteniatka či ježka. Oba koberce sú vyrobené zo syntetických vlákien, vďaka čomu sú odolné, trvácne a ľahko sa čistia. Pogumovaná spodná stena drží koberec pevne na svojom mieste a tak nehrozia žiadne nehody. Je teda už len na vás, ktorý dizajn sa vám viac páči a ktorý vám prirástol k srdcu. V sekcii kobercov vám chcem ukázať ešte jednu novinku, a to je koberec Novlink v dvoch farbách. Zelenej alebo modrej s hnedožltými detailami. Tieto koberce sú vyrobené z recyklovaných PET fliaš, ľahko sa udržiavajú a sú odolné voči škvrnám. Rôzne dĺžky vlasov v koberci vytvárajú zaujímavé štruktúry a povrch. Vyzerajú naozaj krásne, elegantne a je to niečo, čo nebudete musieť meniť po pár rokoch. Kategória, ktorá mňa osobne naozaj zaujímala, bola novinky medzi jedálenskými stoličkami. A objavila som ich hneď niekoľko. Napríklad táto stolička s kovovým čiernym rámom a zamatovou látkou sedadla a operadla. K dispozícii je v dvoch farebných prevedeniach a ja sa opäť nesmierne teším, že nám konečne IKEA servíruje aj nejaké farby, čo sa nábytku týka. Je len na vás, či si vytvoríte jedálenský kút v jednotnom vzhľade alebo nakombinujete stoličky rôznych farieb a dodáte tak v miestnosti trošku hravosti, odvahy a šmrncu. Pokiaľ ale hľadáte cenovo dostupnejšie jedálenské stoličky, mrknite na novú sériu Ostano. Táto bude presne pre vás. Pohodlné a pevné stoličky s kovovým rámom, mäkkým sedákom a jemne zakriveným operadlom. Príjemným prekvapením je nielen cena, ale aj farebná červenohnedá varianta. Mám tu nejakých maniakov do izbových rastlín rovnako ako som ja? Tak pre nás všetkých IKEA v roku 2023 naozaj nezahálala a poteší nás množstvom krásnych kvetináčov. Tu sú moji favoriti. Z dnešného videa by to bolo všetko. Pravdu povediac, som vám ani zďaleka neukázala všetky krásne veci, ktoré IKEA tento rok prináša, ale toto video by bolo neuveriteľne dlhé. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte mi to vedieť dole do komentárov a ja pre vás rada pripravím aj ďalšiu časť s ostatnými produktami. Rovnako ma zaujíma, ktorý produkt z tohto videa sa vám najviac páči alebo vás najviac zaujal. Uvidíme sa pri ďalšom videu, majte sa krásne a ahoj!